Dokonale premyslená kuchyňa vzniká tam, kde sa spojí kvalitná výroba, praktické riešenia a precízne spracovanie. Niektoré kusy nábytku jednoducho nekúpite v obchode. Preto vzniká nábytok na mieru, presne podľa priestoru, potrieb a predstav. Či už ide o kuchyňu, vstavané skrine, police alebo vybavenie komerčných priestorov, každý projekt si vyžaduje skúsenosti, presnosť a odbornú montáž. Za každým výsledkom je množstvo merania, plánovania a poctivej stolárskej práce. Preto musí všetko sedieť na milimeter. Každý centimeter priestoru môže mať svoj význam. Stačí ho správne využiť. Hľadáte skúseného stolára? Spojíme vás s profesionálmi, ktorí dbajú na kvalitu, presnosť a každý detail.